Produkcja Davida Gercnára uvádza. Krátke príbehy z kriminalistických zborníkov. Čo tu máme? Nový zborník? Čím aj lampa nefunguje. Keď už máme ten január, nový zborník, no čo tu je? Muž s 3 priezviskami. Kapitán Jan Černý, Mestská správa verejnej bezpečnosti, Bratislava. Zemepisná poloha Bratislavy na hranici s Rakúskom a Maďarskou ľudovou republikou prináša so sebou aj špecifické nároky na príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti. Vo zvýšenej miere sa v ich každodennej práci prelínajú prvky štátobezpečnostné s verejnobezpečnostnými, ako aj každodenná spolupráca s orgánmi pohraničnej stráže. Uspomínaná poloha Bratislavy pôsobí, že páchatelia, ktorí sa pripravujú k trestnému činu opustenia republiky, kalkulujú vo svojich plánoch práve s Bratislavou ako kľúčovým bodom. Z toho vychádzajú aj príslušníci Zboru národnej bezpečnosti, pohraničnej stráže a ich vzájomná spolupráca spolu s aktivitou a všímavosťou statočných občanov prináša úspešné výsledky pri ochrane našej štátnej hranice. S prípadom, na riešení ktorého sa podieľali príslušníci viacerých útvarov Zboru národnej bezpečnosti, chcem oboznámiť aj čitateľov kriminalistického zborníka. Koncom decembra 1984, krátko pred 3. hodinou v noci, prechádzala jedna z motohliadok Bratislavskej pohotovostnej motorizovanej jednotky verejnej bezpečnosti po komunikáciách sídliska Petržálke. Príslušníci motohliadky si všimli, že na jednom zo zaparkovaných vozidiel, bol to Fiat 500, svietia brzdové svetlá. Rozhodli sa toto vozidlo skontrolovať a tak išli bližšie k nemu. Zdalo sa im čudné, že nikoho nevidia za volantom. Keď však prišli bezprostredne k Fiatu, vnútri sa spriamil neznámy muž. Príslušníci ho chceli skontrolovať a vyzvali ho, aby vystúpil z vozidla. Muž reagoval skôr na posunok ako na slovnú výzvu a po vystúpení z Fiatu začal gestikulovať smerom k najbližšiemu domu. Príslušníci z toho usúdili, že neznámy muž je zrejme hluchonemý a že doklady má v dome, na ktorý ukazoval. Veliteľ motohliadky sa preto rozhodol, že s kontrolovaným mužom pôjde do domu pre jeho doklady, aby si overil, či je Fiat jeho, pretože na ňom bola otvorená plátená strecha. Muž posunkami súhlasil, ale zrazu sa pustil do behu a snažil sa ujsť medzi rozostávanými objektami do tmy sídliska. Po krátkom prenasledovaní bol príslušníkmi zadržaný, predvedený k služobnému vozidlu a bola urobená bezpečnostná prehliadka, či nemá u sebe predmet, ktorý by mohol ohroziť zakročujúcich príslušníkov verejnej bezpečnosti. Pri prehliadke u neho okrem iných vecí našli mapu Bratislavy, automapu Československej socialistickej republiky, skrutkovač, 23 pornografických fotografií, 2 fľaškové pivá. Pri prehliadke si príslušníci všimli, že sa zadržaný muž snaží ukryť niečo v rukáve svetra. Keď to vydal, príslušníci zistili, že je to list s viedenskou adresou. Okrem toho pri podrobnej prehliadke Fiata sa našli vytrhnuté káble od zapalovacej skrinky. Muž bol predvedený na mestské oddelenie verejnej bezpečnosti. Už počas prevozu začal rozprávať po nemecky. Z jeho rečí príslušníci vyrozumeli, že je občanom Nemeckej spolkovej republiky. Keď na ňom na miestnom oddelení verejnej bezpečnosti chceli, aby im uviedol svoje meno, povedal, že sa volá Ulf J., narodený 1945. Ostatné údaje odmietol uviesť. Predvedením skončil tento služobný zákrok pre príslušníkov pohotovostnej motorizovanej jednotky verejnej bezpečnosti a naopak začala práca pre ďalšie zložky Zboru národnej bezpečnosti. Predovšetkým bolo potrebné zistiť totožnosť zadržaného muža, ktorý u seba nemal žiadne doklady. Pri prvom výsluchu muž uviedol, že sa volá Rainer S., narodený 1945, je slobodný, bez pracovného pomeru a býva v Nemeckej spolkovej republike. Pretože jeho totožnosť nebola možné hneď zistiť, bol vzatý do väzby, keď bol predtým obvinený z trestného činu vniknutia na územie republiky. Rainer S. uviedol, že v Nemeckej spolkovej republike pracoval ako chemický inžinier, teraz že je už 2 roky bez zamestnania, poberá sociálnu podporu. Keď bol na úrade sociálnych vecí požiadať o potvrdenie, že je nezamestnaný, ponúkol mu vraj jeden z úradníkov, že by pre neho niečo mal, že vie o novej firme, ktorá hľadá pracovníkov. Firma sa vraj zaoberá doručovaním rôznych správ na východ aj západ. Túto ponuku prijal
absolvoval 6-týždňový kurz, ako záverečnú skúšku mal absolvovať cestu do Československej socialistickej republiky, kde mal odovzdať obálku mužovi, ktorého mal poznať podľa fotografie. Za to mal dostať 5000 nemeckých mariek, ako zálohu dostal 150 nemeckých mariek. Ilegálne prešiel hranice medzi Nemeckou spolkovou republikou a Nemeckou demokratickou republikou a neskôršie medzi Nemeckou demokratickou republikou a Československom. Do Prahy pricestoval autobusom, odtiaľ vlakom do Bratislavy. Cestovný lístok sa našiel medzi jeho vecami. V Bratislave sa ubytoval v jednom hoteli. V jednom exkluzívnom reštauračnom podniku mu čašník ponúkol, že mu zaobstará dámskú spoločnosť a zároveň mu za 500 korún predal pornografické fotografie. V podniku sa zoznámil s rozvedenou ženou, s ktorou potom odišiel do jej bytu v Petržalke. Druhý deň bol požiadaný jej známou o odovzdanie listu CR vo Viedni, pretože tvrdil, že je obchodník z Nemeckej spolkovej republiky na dovolenke. Ten deň mal odcestovať, plniť úlohu, ale ušiel mu vlak. Rozhodol sa, že namiesto vlakom pocestuje autom, ktoré chcel odcudziť. Pritom bol zadržaný. Údaje o pobyte v Bratislave boli overené, súhlasili. Pri dávaní do väzby uviedol, že nemá žiadnych príbuzných a žiadal vyrozumieť len zastupiteľský úrad Nemeckej spolkovej republiky. Pri ďalšom výsluchu po niekoľkých dňoch uviedol, že sa volá Peter K., narodený 1944, ženatý, povolaním inžinier chémie, občan Nemeckej demokratickej republiky. Manželka pracovala ako kadernička, on zastával vedúce miesto. Po svadbe si prestali s manželkou rozumieť a tak chcel od nej odísť a mať sa o mnoho lepšie. Zarábal 1600 mariek. V Nemeckej spolkovej republike žije jeho stará mama, za ktorou chcel odísť. Nedostal však povolenie vycestovať a tak sa rozhodol, že pôjde na dovolenku do Československej socialistickej republiky, odtiaľ sa dostane do Rakúska a potom k starej mame do Nemeckej spolkovej republiky. Pred ilegálnym prechodom československých hraníc zničil svoje doklady, nechal si len fotografiu starej mamy a peniaze. Do Petržalky išiel podľa smeroviek na Viedeň. Tu videl, že jeho úmysel sa mu nepodarí a preto sa rozhodol vrátiť sa na odsudzenom aute na hranice Nemeckej demokratickej republiky. Pri vlámaní do vozidla bol zadržaný. Snažil sa príslušníkov VB presvedčiť, že vo Fiate čaká na známeho. Neskôršie sa snažil uísť. Pri predstavovaní sa ako Rainer S. čiastočne použil osobné údaje svojho bratanca. Svoje vydávanie sa za občana Nemeckej spolkovej republiky Rainera S. zdôvodnil tým, aby bol československými orgánmi vyhostený do Nemeckej spolkovej republiky, kde chcel žiť u svojej starej mamy, ktorá by jeho totožnosť potvrdila. Orgány, ktoré sa prípadom Petra K. alias Ulfa J. alias Rainera S. zaoberali, si overovali jednotlivé jeho údaje. Po overení jeho totožnosti orgánmi Nemeckej demokratickej republiky bol napokon Peter K. vyhostený z Československej republiky a odovzdaný orgánom Nemeckej demokratickej republiky. Jeho trestné stíhanie pre trestný čin vniknutia na územie republiky a trestný čin pokusu neoprávneného používania cudzieho motorového vozidla bolo podľa paragrafu 173 odsek 1 písmeno V trestného poriadku prerušené. Tak skončil prípad, ktorý začal všímavosťou príslušníkov motohliadky pohotovostnej motorizovanej jednotky verejnej bezpečnosti a v ktorom príslušníci Zboru národnej bezpečnosti napokon odhalili rafinovaný pokus dostať sa nezákonne z jedného štátu do druhého. V neposlednom rade odhaleniu pomohla aj precízna spolupráca bezpečnostných orgánov dvoch bratských štátov. Služba príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti v blízkosti štátnych hraníc má svoje zvláštnosti a tak ako aj inde všímavosť a dôslednosť prináša svoje výsledky.